No servus Michal, na teba som už nevidel dolo. Že není uporzenie, ešte není pre malé divákov. Pre malých divákov. Budova Kačparika, sexuálna Miška Kalaja. No. Sexuálna bitka, ako udrel boxoval kopanie a napadlo starého metla, ako vykladal mu občanské preukaz hotnou kartou a percento sluchátko na rádio 85,45 eur a percento. Uporzenie není pre Miška Kalaja sexuálny ako mali boxovať, udrania kopanie do hlavy. A čo sa stalo pre Boha? Tak Dusiko vykradol mu, Dusiko je Oliver. Čo sa, zase ťa zbili, Michal? No včera, pozrite sa, chlapci už vedia, aj policia už vie, vedia policia. Policia už vie, čo sa stalo, policia už vie. Ty vole, tá čo zase? No hovor, opisuj, čo sa stalo zase. Tak nič, lebo upozornenie, že policia vedela, že ako napríklad, že mal udrať sexuálneho chlapca Miška Kalaja v budove 80, koľko má to, 80 eur, 5 eur a percento. A na sluchátko je na rádio. Hrobsakovú tašku mal tam a 5 gumené fľaše a 5 klapky, 4 palasínky aj na pašteka. Čo sa stalo? Čo zase? Ale čo, zautočili na teba, alebo čo zase? Utočil jeden. To čo zase? A tak boxoval mu udrel, policia už vedia. Koksa, táto bar príjemnú informáciu nedáva, čo sme sa dlho nevideli a pre Boha, že jak sa máš? Vieš, bo ja som teraz mimo stále. Vole, to s čím ťa napadli pre Boha? Boxoval, potom metl ma napadol, metl a potom vykladal do kladu už. No ale toto s čím ti to zrobili? Dúfam, že nie s nožikom. Videl som, dobre. No to je to porezané, Tomáš, a to isto si nespal, alebo dačo, nič? No včera, hej, budova Kačparíka. Tu včera. Polícia už aj tam vedia. Už vedia? Už vedia polícia, už vedia, to sa stalo. Ty stále máš šťastie na dačo pre Boha. No hovor ešte, čo ďalej? No to ani potom bitka bola poslušená polícii, potom tu bola peňaženka položená, tu bola na betóne. Isto? No to ešte tak, aj s dokladmi? Hej, a rúbsaková taška bola vyhodená do kontajnera. To ešte dobre, že ten doklad som videl už, dobre. Aj tak. Polícia už vie. Bože, to nie, že ti takto dačo oblížiť, takže. Ale isto, že nič ani si nerobil a tak do teba skočili, alebo dačo. A vidíte, lebo polícia aj tak už vie, čo sa stalo. Polícia už vie. Prečo nechceš ísť do takého ústavu, Michal? Však tam by si mal dobre. Petra, idem do Bratislavy. V Bratislave nie je to dobré riešenie. Za vám neidem, už len tým idem. Ja viem, ale to nie je dobré riešenie, Bratislava. Ešte, Petr, pozrite sa, Petra, potrebujem potom pre Michala, keď kúpiť nejaké sluchátko, kúpite mi? Viem, za čo poriešim. Čo? Bo som zase sa tam vystihol, bo teba, minule som ťa hľadal, ale už tu si po blízku nebol. Tu pozrite sa. Hej, vedel som. Videl som, nemusíš ukazovať, že si to ukazoval, takže to je to. Kosto, ty dávaj pozor na seba, však to. Viac ako týždeň, 2 týždne som ťa skoro nevidel. Kde si bol? Až tam utekali do kriku. Až tam utekali dva chlapci. Vy poznáte Olivera, viete to? Olivera Dusiko. Áno, asi teraz zabražame. Takú bitku dostali policajtov, takú bitku dostali včera. Takú bitku, že mal dojebané stúby, celé sanky. Takú bitku dostal, obidva bitku dostali. No vidíš to. Takú bitku, keby ste videli. To je dobré. No, takú bitku. Bože. No, po piči dobre, teraz, takú bitku dostali včera. Dobre, že sa ti nič nestalo vážne, bo to fakt, to je... Viete za čo, nie? Za silnej bitky, Miška Kalaja, za doklady, pozrite sa. Hej, videl som. Vidím, že tam máš na čo. Krvácalo ti to? No, krvácalo som. Dobre. To je dobré, že to sa ti zaujalo, viem, no budeš mať tam možno, ale... Koľko za nechápem, ale je nejaký ostrý predmet, alebo čo to vlastne, čo to bolo? A nič, bol... Čo to bolo? Čím ťa to vlastne poranili, či čo? Metlou. Metlou? No, veľké metlou, to bolo z baru. Čo tam potom? A pozrite sa, videl som, Michal. Však máš to tam čuchnuté. Máš to tam čuchnuté, hej. Takže tak to bolo. Ty furt niečo. No. No a teba, ja nechápem, to stále niekto niečo ti ubližuje, alebo ja nechápem. Čo to? Preboha, čo tí ľudia ti nedajú pokoj, ja neviem, či to sú... Ja som sa aj viete, ja som sa len bránil. Však ja viem, ale isto nič do nich nedrbeš, alebo ničo nejaké... Polícia vie už. To je fakt ťažké s tebou, Michal, no. Keď tam nechceš ustaviť z Bratislava, ale tak tam ťa neviem, ja viem, ale tam... Na to, Petrka, prosím vás. Ja viem, Michal, ale tam v Bratislave ťa veľmi ľahký život. Necháte to, lebo našpalím som. Nečaká ťa tam ľahký život, to není jak sem Kapušany, že také malé, vieš, čo to je Bratislava? Ja to poznám, nebojte sa, to nepoznám Petržalku Bratislavu. Nepoznám more, takých chlapcakov ste vy more. Ja viem, ale tam... To sú moje kamaráty lesby. Nočíka som bol na Vlákovej. To sú moje kamaráti, vy nepoznáte, Peter. Však dobre, ja... Tak vy nepoznáte, bo ja to poznám. A tu Kapovšťanom to, pozrite sa. To len zabíjaci sú.
A nepracú Peter. Hej, tak stále, hej, viem, čo to asi, áno. Napríklad, keď sa napadli, čo je bolo, keď vás napadlo? Nemám slov. Jeho doklady, no čo by na to? Hej, ale takže z policie si dačo spisoval s policiou, či nič? Čo? Vypočúvali ťa policia? Policia už včera bola, bol som tam, bol brigádny na policii, bol som tam. Aj toto boli, aj chlapci tam boli, Dominikovia, viete už. Aj Dominika tam, viete tam. Aha. No dobre. Polícia už vie, pozrite sa, až tam utekali do Kriku, až tady v zastávky. A mestská polícia už... Hej. Tak ty som máš plakal, šťastie, ja ti verím. Volal som Dominika, chlapca, ale ja neviem, čo som robil včera. Ja som sa lebete bránil. Ja ti rozumiem. Ja som sa lebete bránil. No dobré, ja som sa lebete bránil. Viem, Michal, to ja ti verím. Kupujem ťa more teraz. No ty máš šťastie, Michal, no nezavidím ti to. Mám peniaze teraz. No však. Kupujem ti na pite, hej. Dobre, Michal. Michal, ja budem musieť utekať tiež, lebo zase som ma tak chytil akurát, utekam, lebo za chvíľku musím zase ísť, ideme preč, vieš, niečo vybaviť s rodinou. Kedy už, Kale, mám piatok, to je tak, ešte týždeň a pol, Michal, to ešte dosť, ešte týždeň a pol sa čaká, takže tak. Dobre, pozrite sa. Dobre, Michal, tak ty sa hlavne drž, no, som rád, že som ťa zase stretol, ľudí. Aj ty, priateľ, no dobre, ja viem, neukazuj mi to už toľko, mám, to je ešte dobre, že tak, ty kokso, to teba raz takto fakt zabije, no. Dobre, Michal, hlavne sa drž, všetko dobre. Drž sa, hlavne sa drž a dávaj pozor na seba, ty. Maj sa, Michal, musím, tiež idem, utekam. V Bratislave, to je hlavné mesto. No ja ti verím, že tam chceš ísť, no ale je to... Ja viem, ja poznám, áno, no dobre. Dobre, to pravda, vy nepoznáte. Áno, dobre, Michal. Takže toľko. Hlavne sa drž. No dobre, ale chudákom, pozrite sa. Áno. Až tam utekali na polície. Tak to je dobré, že sa ti zazvem nič nestalo, lebo to je že ti teba raz... Viete, len peniaze mi chýba, mal som tam 85 eur. A ťa ukradli? Na zuby som mal toľko dokázali. Na zuby som mal doklady, to viem, a sluchátky ešte pár centov, akorát toľko som mal. A čo? Presne na zuby. A s mamou jak hovoríš kus, či nie? Čo? S mamou hovoríš sem tam, či nie? Nie, viete. Prečo nie? Vieš? Nie? No vidíš, dobre. No dobre, Michal, tak som rád, že som ťa počul, hlavne sa drž, no dúfam, že ti nikto nič neublíži. Maj sa pekne zatiaľ, servus. Čau, neboj sa, všetko bude dobre. Dobre. Dobre, čau. Čau.